chcel začať nový život. Ja musím vybaviť naliehavú rodinnú záležitosť, je to veľmi súrne. Ale ocitol sa v zlom čase na zlom mieste. Ty čo robíš? Padne mi pani z toho auta! Oci! Yeah! Teraz má 24 hodín, aby získal 100 000 dolárov a zachránil milovaného syna. Hlboko v gangu. V útorok o 20:25 na Pluske.